Teraz máme kapitolku pripojenie myši a klávesnice k mobilu alebo tabletu. Ako na to? Kto nám to povie? Starý známy ChatGPT. Alebo čo keby sme sa tento raz opýtali, že Ctrl-T a nech nám to povie Copilot od Microsoftu. Čo vy na to? Copilot tento raz. Odoslal správu Copilotovi. No dobre. Pripojenie klávesnice a myši ku mobilu alebo tabletu. Enter. Možnosti pripojenia. Bluetoothové, bezdrôtové, vhodné pre väčšinu modelných Android a iOS zariadení. iOS je operačný systém pre iPad, iPhone. Postup. Zapnite Bluetooth na mobile alebo tablete v aplikácii Nastavenie. Ak máte vypnuté, hľadajte Bluetooth zapnúť. Klávesnica a myš dvojzdrotová musia mať baterky. Nejaký zdroj energie, dnes je to väčšinou batéria, že? Zatiaľ asi na mechanický pohon to ešte nejde. Dobre, zapnúť, zapínač, nie vypínač. Nie? Zapínačom zapínate, nie? Vypínačom vypínate. A je tam také tlačítko, že aktivuj režim párovania. To tlačítko, to mám aj ja na mojej myši. Dobre, počkajte, no tak skúsim opäť. Opäť skúsim. Tu hľadáme, že Bluetooth myš. Bluetooth myš, kde by to mohlo byť tak naznačené? Bluetooth myš. Kde sú tie tlačítka? No, tie tlačítka sú samozrejme z dola väčšinou, takže ich nevidíme. Z dola. No, Bluetooth myš z dola mi nechce zobraziť. Dobre, super. Lebo tie tlačítka bývajú na spodku. Výborne. Ďakujeme. Bluetooth myš. Videa. Bezdrátové stylové myši do kanceláže, takže tu by ste to samozrejme našli. Aha, to je sponzorované asi. Neviem. Predaj. Mobilu, takže samozrejme, že by ste našli. Asi ako sa to... How to connect Bluetooth mouse to mobile, čiže anglicky a slovensky nemáme. Naozaj. Aha. Ako pripojiť myš k tabletu, telefónu cez počítač, cez USB kábel. Ale nechceme cez USB káble, veď my sme chceli Bluetooth. Veď je tu napísané Bluetooth, nie? Jak sparovať Bluetooth klávesnice se zařízením? No vidíte, kto na to máte. Jednoduché. No dobre, tak skúsme toto aspoň. Lebo hovoríme aj o klávesnici. Nastavenia. Bluetooth tam bolo predtým. No, kde máš nastavenia? A kde vidím Bluetooth? Ešte raz. Bluetooth. Dobre. Dostupné zariadenia, ale nepovedal ten človek, lebo nehovorí nič, že treba hľadať, že treba na tej klávesnici alebo myši, že to treba zapnúť, zapínačom zapnúť a že ďalším tlačítkom, ktoré sa nazýva Connect, treba aktivovať v tej klávesnici alebo myši povedať, že si dostupný pre iné zariadenia, ktoré by ťa mohli hľadať. Zaujímavé tu nám napísal, že FN plus C, function C, že aj zadáte pokyn pro párovanie klávesnice. Áno, to som ešte nevidel. To je možno nejaká špeciálna klávesnica. Á, dobre. Spárovať se zariadením Bluetooth, čiže váš mobil takéto niečo povie a na klávesnici zadajte tento kód. Čiže keď na klávesnici ťuknete niekde tu tlačíko, že Connect, o pár sekúnd váš mobil, tablet,
keď dáte spárovať, alebo že hľadať zariadenie a ťuknete, že toto spárovať, ťuknete do nájdeného zariadenia, že spárovať, to je funkcia ťuknúť, toto robíme s klávesnicou. Dobre? Čiže klávesnicu zopakujem, zapnúť, ťuknúť do Connect. Mobile, nastavenia a Bluetooth mať zapnuté a o pár sekúnd, keď už máte tu na Connect, o pár sekúnd vám nájde dostupné zariadenia. Ak tam nemáte tie dostupné zariadenia, je tam taký príkaz niekde vpravo hore alebo niekde tu, že hľadať dostupné zariadenia, tak vám zobrazí dostupné zariadenia, ktoré sú pripravené na spojenie cez Bluetooth. Ťuknete na to zariadenie, čím ho spárujete, ale keď sa páruje klávesnica, chce po vás mobil, aby ste takýto kód, nejaký takýto podobne, napísali na klávesnici a teraz je problém, či so shiftom alebo bez shiftu, že? Ťažko povedať, asi bez shiftu. A potom Enter a tá klávesnica by sa mala spárovať s vašim mobilom. Dobre? Takto isto to funguje Bluetooth klávesnica aj s vašim počítačom. Áno, aj s počítačom sa to dá takto spárovať. Aj s tabletom. Dobre, takže chce to takýto kód na klávesnici. Dobre. Opíšete kód na klávesnici a stlačíte Enter. Robí to bez shiftu. Momentálne je pripojené Bluetooth keyboard. Hotovo. Dobre. Toto klávesnicu. Toto má len zobrazovací displej. Dobre, hotovo. Ideme ďalej. Toto nechcem. Krok späť. Dobre. Takže tak podobne by sme našli aj teda, že ako spárovať myš. Takže s myšou je toto isté. Zapni Bluetooth na mobile, tablete, zapni klávesnicu a myš a aktivuj režim párovania, to je tlačidlo Connect. Mobil zobrazí dostupné zariadenia v blízkosti, je to tak možno do 10, 20, 30 metrov ten Bluetooth. Dobre. Zobrazí myš pod jej takým špeciálnym výrobným názvom, ako keby. No a vy len ťuknete na názov tej myši a o sekundu, 2-3 je to spárované. Dobre. A potvrdiť pripojenie na tom mobile. A čo potom? Potom sa hneď na obrazok mobilu alebo tabletu zobrazí šípka takáto istá, možno bude celá čierna a môžete mobilom, naozaj funguje často aj pravé tlačítko myši, aj ľavé, aj dvojklik, aj jednoklik funguje na spúšťanie aplikácií. Ovládate váš mobil úplne ako keby ste mali pripojený počítač. Najmä s tabletom je to naozaj tak, ako keby ste mali počítač. Dobre, takže Bluetooth sa tu používa bezdrôtové spojenie. Čo je toto, že cez USB? No samozrejme, stačí mať toto, že OTG adapter. Keď máte starý mobil s tým malým micro USB konektorom, potrebujete taký prepojovací kablík, že z micro USB na normálny USB a toto normálneho USB pripojíte USB myš. Toto je normálna USB myš, jasné, to je najistejšie USB myš. Ale kto má modernú myš z USB-C, tak nepotrebujete žiadny adaptér, moderná myš s USB-C konektorom priamo pripojíte do USB konektora a je to. Dobre, hotovo. To som ani aha. No toto dokovac, dobre, takže to naozaj funguje aj klávesnica, aj myš. A keď máte starý konektor USB, klávesnica a myš, tak si kúpite prepojovací kablík USB-C a starý USB a cez tento kablík USB-C a starý USB dáte do mobilu a pripojíte na druhý koniec USB klávesnicu alebo myš. No ale vy máte iba jeden konektor, takže keďže máte iba jeden konektor a chcete pripojiť USB myš aj USB klávesnicu, tak si kúpite taký USB, to som ani nenapísali, takzvaný, že rozbočovač. Alebo, dobre. A rozbočovač je, viete, taká krabička, asi viete, ako to vypadá. To už viacerí z vás používate. Alebo USB hub. Obrázky. No, toto je ono. Ale samozrejme chcete už USB-C. Dobre. Toto je moderný USB-C a toto je na staré USB konektory, takže keď máte ešte staré USB myšie klávesnice, toto dáte do mobilu alebo do tabletu a sem napichnete myš
sem klávesnicu. A hotovo, že? Takéto rôzne existujú. Dobre, takže je to pár eur, kúpite si a máte to. Dobre? Aj so starými konektormi to funguje, sú aj na staré konektory, aj na nové konektory. Tieto USB rozbočovače. Teda ich naozaj veľa. Pozerám. Tak, celkom jednoduché. Keby mal váš mobil alebo tablet 2 USB-C konektory, tak takéto nič nemusíte kupovať, pripojte. Dobre, no a ešte posledné spojenie je samozrejme, aké posledné spojenie som napísali? Posledné spojenie. Dobre, ja to napíšem takto. Enter. Tabulátor. Blue, myš alebo klávesnica. Počkajte, z tohto Shift plus Home. Ctrl Shift N. Nie, Ctrl medzerník, dobre. A prečo to mám tak vľavo? Lebo to mám takto, nejaké príliš široké to mám. Aha, mám zobrazenie. Mám zlé zobrazenie. A dobre, mám rozloženie pri tlači. Dobre to je. Pripojenie myši alebo klávesnice. Bluetooth myš alebo klávesnica. Dobre. No a potom USB-C. Myš, klávesnica. Priamo do USB konektora mobilu. Nič nemusíte robiť. Mobilu. Enter. Stará myš a klávesnica USB. Čiže cez prepojovací káblik. Cez prepojovací káblik nový USB C, starý USB. Že? To je jednoduché. Dá sa kúpiť taký káblik. Dobre, no a ešte som zabudol Bluetooth myš, USB-C myš. Dobre, a ešte som zabudol. Neviem, prečo Word tu nadáva medzery, to som nepochopil. A ešte sú tie, takzvané, že diaľková myš. Myš, klávesnica s malým USB konektorom. No tak jednoduché, ten maličký USB konektor, taký prijímač, rovná sa prijímač, nejaký prijímač signálu z tej myši a klávesnice napichnete do konektora mobilu alebo tabletu, zapnete, tá diaľková myš klávesnica má svoju batériu, zapnúť a ste hneď spojení. Toto je dobré. Niektoré firmy, ako Logitech a niektoré iné, predávajú taký set myš plus klávesnica a máte iba jeden prijímač. To je zaujímavé. Dobre, že set klávesnica s myšou a s jedným malým USB konektorom, s USB prijímačom. S malým USB prijímačom. Skôr. Tak s malým USB prijímačom. Hotovo. Dobre. Len rýchlo pozriem. Sem ťuknem. Logitech mouse plus keyboard wireless. Tuto máte Alza 25 €. Fú, aké drahé, že? Paráda. Klávesnica, myš, toto je ten prijímač. Len toto je starý, vidíte, ešte nie USB-C, čiže malý prepojovací káblik z USB-C na tento starý. Zapnete na spodu tej myši je zapínač pre myš, niekde tu bude zapínač na boku alebo na spodku pre klávesnicu, musíte tam mať dobré baterky, zapnete a všetko ide. Tak toto je také príjemné, moderné, že žiadne kábliky, že? A malo by to bezpečne fungovať.
Celkom pekné. Dobre, to je Logitech. Vyrábajú rôzne, či je trošku aj drahšia verzia, ktorá je kvalitnejšia. Alebo možno viacej možností. Dobre. A teraz dám, že mouse, keyboard wireless. Logitech, Ethernico, Dell má tiež svoje. Našli by ste toho viac. Mne sa páči toto biele. Viete, prečo biela klávesnica sa mi páči? Lebo je dobre viditeľná aj v share a v prítmi. To je HP, nízky zdvih, kláves. Datacomp to predáva. Čukol som na to, nechce sa to zväčšiť, iba za 28 eur. Dobre, neviem ten obrázok. Aha, súhlasím. Kliknem na obrázok, nechce sa zväčšiť. No dobre. Takže máte takéto riešenia. Výborne. Hotovo. Tak. Dokument 1. Je to za nami. No a asi najlepšie riešenie pre niekoho je toto Bluetooth. A teraz. Čiže keď sa pripája klávesnica, tak váš mobil bude chcieť 6-miestny kód vyťukať na tej klávesnici. Keď sa pripája myš, obyčajne netreba nič urobiť. Zapnete myš na spodku. Obyčajne dole na spodku je obyčajne konektor, také tlačítko, ktorým zapnete príkaz, že connect. Začne tam niečo blikať a hneď potom v mobile, tablete zapnete USB, pozriete sa na zoznam dostupných zariadení v nastaveniach a Bluetooth hľadáte, nastavenia a Bluetooth sekcia. Tam nájdete danú myš alebo klávesnicu, čuknete na ten názov tej myši, názov klávesnice a spojí sa to do pár sekúnd. Výborne sa tým dá ovládať mobil, tablet, najmä tablet sa pomocou tej klávesnice fantasticky ovláda, dokonca fungujú naozaj klávesové skratky, ako to sa ešte na zver opýtame, dajme tomu, že tablet má pripojenú Bluetooth klávesnicu. Fungujú klávesové skratky ako v počítači s Windows. Áno, mnohé klávesové skratky fungujú na tabletoch, najmä ak používaš Android alebo iPad. Nie všetky budú fungovať rovnako, takže toto všetko s tou klávesnicou funguje. Alt tabulátor, prepínanie medzi aplikáciami, to funguje aj v mojom tablete Lenovo. V aplikáciách ako Word, Excel, PowerPoint fungujú aj ďalšie skratky, podobne ako na PC. Dobre. Ak chceš plnohodnotné ovládanie ako na PC, odporúčam použiť tablet v režime desktopu. Ak mi povieš, aký tablet používaš, môžem ti pripraviť konkrétny zoznam skratiek, ktoré ti budú fungovať. Tablet v režime desktopu. Ja mám Lenovo Tab M11, ktorý, predstavte si, má niekde v nastaveniach prepínač, že použij režim PC. Prepni ten tablet do režimu PC. Obrazovka zrazu vypadá ako vo Windowse, že mám pracovnú plochu. Aplikácie sú vľavo zoradené. Tu niekde mám tlačítko hľadať. Tu mám spodnú lištu a normálne to funguje ako obrazovka zrazu ako počítač. Takže ja som teraz povedal, v režime desktopu, v režime PC sa tomu aj hovorí. Konkrétny zoznam skratiek, dobre, Lenovo Tab M11. On tvrdí, že kompletný zoznam skratiek, čo funguje. Beží na Android 13, podporuje väčšinu základných klávesových skratiek. Bluetooth klávesnice fungujú bez problémov, nemusíš inštalovať žiadny ovládač alebo žiadnu aplikáciu do tabletu. Dobre. Alt tabulátor, prepínanie medzi aplikáciami, Ctrl F hľadať, Ctrl S uložiť. Tipy pre lepšie ovládanie. V niektorých aplikáciách fungujú Ctrl T je nová karta, v Google Chrome Ctrl V zatvoriť kartu. Ak chceš desktopové prostredie, Lenovo Tab M11 nepodporuje režim DeX, ale podporuje režim PC, to sa nenapísali. Dobre. Hotovo. Takže chcem tým povedať, že mnohé tablety, ako napríklad Lenovo Tab M11, podporuje režim PC. Je to taký prepínač v nastaveniach, ktorý tam niekde nájdete. Dobre, a len zapnete a naozaj to bude fungovať, takže ešte prípadne
prípadne sa ho opýtame. Lenovo Tab M11 režim PC. Je tu niečo o tom písané? Windows PC Mode available on Lenovo Tab M11 tablet. Čiže niekto to už urobil v januári 2024, no skúsme rýchlo. Ja vám to potom aj môžem ukázať. A v tom prípade naozaj váš tablet sa správa takmer plno. Objavte bohatú chuť Lindt Excellence a vyhrajte 4000 eur. Viac na lindt.sk/súťaž. Dobre, dobre. Každé 2 minúty pribudne do našej ponuky nový inzerát. Autobazár EU. Áno. On Lenovo Tab M11 you can activate a Windows PC state. Basically look for this device. Very easy. Just go to shortcuts. Zhora dole, akože rýchle skratky, rýchle príkazy. Prvým potiahnutím iba pár, 2 riadky. Druhým potiahnutím viac riadkov. Here you have the... Výborne. YouTube F. Už som zabudol tie skratky. Veď F je celá obrazovka. F. Prečo nie je celá obrazovka? Toto musím dať preč. Asi teraz by už išla celá obrazovka. Ešte sa len nie. Tu na to našiel. Hore. PC mode. Once you click on it, you will enter a PC like... To vypadá. Tu vpravo má pero k tomu, ktoré môže používať. Aha. Zrazu tu má niečo akože Windows alebo aplikácie. Tu je zoznam aplikácií, ktoré môže používať. Tu sú nastavenia a tu sú aplikácie na ploche. Like Windows state, it will look basically like a laptop screen. You have all the apps here in this way. Vľavo dole čokol, vľavo dole zoznam všetkých aplikácií. And you will have the possibility to use Windows like this. So here it is. You can customize them. Zväčšiť, zmenšiť. Keby ste drag tak to robíte myškou. like this. Funguje to ako v počítači, predstavte si, že aplikácie bežia v okne. Let's open another one. Viacero aplikácií vedľa seba. Režim PC sa tomu hovorí tu. I know in the Android look, let's call it in this way, you have the possibility to use split screen and to use also floating windows. Ale to som nechcel, toto je trošku mimo tej témy, ale ak si prepnete tablet, to by mohla byť samostatná téma, to možno urobím s vami, do režimu PC, ono sa to dá potom prepnúť v nastaveniach aj zase naspäť, aby sa to správalo ako mobil tablet. Teraz sa to správa ako počítač, takže mnohé tablety túto možnosť majú. Tak v tom prípade robíte s oknami. Nie s tými, čas, ktoré sa pozeráte von, okno do sveta, ale s oknami ako aplikáciami, ktoré bežia v okne. Ako na bežnom počítači. Perfektné, že? Super. Keď máte myšku, je to oveľa lepšie samozrejme, keď máte klávesnicu ešte lepšie. Dá sa to aj týmto perom ovládať, ale myšou sa to dá samozrejme všetko robiť lepšie. Dobre, takže to len tak. Nedokáže to len Lenovo Tab M11. Samozrejme aj mnohé iné tablety majú takýto režim PC. Že sa to prepne ako keby. A fungujú naozaj klávesové skratky. Alt F4 zatvoriť aplikáciu, Alt tabulátor, prepínanie aplikácií a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Konečne by som mal takéto video urobiť aj ja, Slovák pre Slovákov, že? A nie len int pre Američanov, alebo prípadne iná národnosť, ktorí anglicky rozprávajú. Lenovo Tab M11 mal by mať oveľa nižšie ceny. Ten bol pod 200 eur. No. Ale to má len 64 GB, ale má 128 a stálo to... No vidíte, tu je to. Pod 200 eur za 128 GB pamäťou. Je to aj s perom. Dobre, len jediné, čo mi tam teda vadí, že keď na USB-C pripojím káblik z USB-C na HDMI, tak nefunguje prenos cez HDMI káblik, cez ten prepojovací káblik nefunguje prenos do projektorov, ktoré majú HDMI vstup, alebo do moderných dotykových displejov. Škoda. Takže treba asi siahnuť po nejakom lepšom tablete. Dobre, hotovo. Toto je zatiaľ taká teória, čiže
v YouTubeovských videách to nájdete, alebo si to v ďalšom videu ukážeme už konkrétne s tým mojím tabletom alebo tablet Anish. Hotovo, máme túto akciu za sebou.